Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu posledná lekcia v kapitole Množné číslo. Veľké sovy. Ženy a dievčatá. Žena, ženy a kiz je dievča, dievčatá kizlar. Hayvanlar. Zvieratá. Çocuklar meyveler. Deti jedia ovocie. Dieťa, deti. Ovocie jedia. Deti máme aj na krátkej videoukážke. Čužiklar. Jedia zvieratá. Vynecháme ten podmet oni a ideme hneď na zvieratá. Sú to tie zvieratá. Tak, takto je zviera. Hajmanlár sú zvieratá. Akuzatív a jedia. A dáme jerler, aby bolo jasné, že sú to oni. Ženy jedia cestoviny. Žena kadin, ženy kadinlár. Cestoviny sú makarna a jedia jer. Ahoj, sovy. Güle. Güle. Baykuş. Sova. Baykuşlar sovy. Muži a ženy čítajú. Muž Adam, muži Adamlar, ve žena Kadin, ženy Kadinlar a čítajú okur. Adamlar ve Kadinlar okur. Perfektne.